Nezáleží na tom, koľko máš rokov alebo kde si sa v živote ocitol. Vždy môžeš začať odznova. Nikdy nie je neskoro stanoviť si nový cieľ, či začať snívať nový sen. Každý deň je príležitosť na nový začiatok. Každý deň je nepopísaná strana a ty držíš v rukách pero, ktoré doň napíše príbeh dnešného dňa. Tak píš. A nech to stojí za to. A hlavne si prestaň nahovárať, že si už pristarý, alebo že už je prineskoro, pretože nie je. Tieto presvedčenia ťa akurát oberajú o príležitosť žiť taký život, po ktorom túžiš. O možnosť splniť si svoje sny a ciele. Páči sa ti moja tvorba? Daj odber alebo like a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.